Životná cesta starozákonného Jozefa vyvrcholila dosiahnutím azda najvýznamnejšieho postu vo vtedajšom Egypte. Počas života však do jeho života neraz zasiahli nepríjemné udalosti. Vlastní bratia ho predali do otroctva. Bol falošne obvinený zo sexuálneho obťažovania a uväznený. Muž, ktorému pomohol na slobodu a ktorý mu za to sľúbil pomoc k dosiahnutiu slobody, on na neho zabudol. Napriek všetkým týmto prekážkam sa Jozef stal po faraónovi najvyššie postaveným mužom v Egypte. Zachránil mnoho životov a odpustil svojim bratom. Keď sa pozeráme na úspešný život druhých, len zriedka vnímame ťažkosti a prekážky, ktorými sa museli popasovať. A zdá preto sa ťažko vyrovnávame s ťažkosťami, ktoré vstupujú do nášho života. Je ich tak veľa. Nespravodlivý šéf, zamestnaný, choroba, krivda, priateľ, ktorý nás sklamal. To však ešte neznamená, že náš život je v troskách. I tá najnepríjemnejšia situácia otvára novú životnú cestu. Sebaľutosť, hnev, malomyselnosť, to všetko nás však môže oslepiť natoľko, že neuvidíme nové možnosti. Nachádzame sa práve teraz v ťažkej a nepríjemnej situácii. Nevidíme žiadne východisko. Obráťme sa na Pána a vložme svoj život do Jeho rúk. Nechajme sa viesť Jeho slovom. Celkom určite potom budeme môcť povedať podobné slova, aké povedal Jozef svojim bratom. Vy ste síce snovali proti mne zlo, ale Boh to obrátil na dobro.